jednoduchý, je zákonný, my sme neprišli robiť nikomu zle, neprišli sme tu narúšať verejný poriadok, prišli sme si pozrieť parcelu, na ktorú máme zákonný nárok. Takže teraz ideme identifikovať parcelu číslo 441, o ktorej policajný prezident v tej svojej slávnej tlačovke povedal, že ani nevieme, teda oni, že ani nevedia, kde ten pozemok vlastne je. Sme tu na to, máme so sebou geodetické profesionálne nástroje na vymeranie parcely s presnosťou na 0,5 cm, čo si myslím, že je asi dosť aj pre potreby a pochopenie pána policajného prezidenta. Chcem vás poprosiť, policajti na krajskom riaditeľstve v Košiciach nám dávali také indície, že ak teda tam bude chcieť nejako veľa ľudí s nami, takže proti ním zasiahnu bez ohľadu na to, aké zranenia budú ľuďom spôsobené, aké nejaké poškodenia, čiže ako odkaz je jasný. Odkaz je jasný. Tí, ktorí na tých pozemkoch žijú v rozpore so zákonom, ktorí zabrali ľuďom, aj mne, tak tí od štátu majú ochranu a tí, ktorí platia dania, ktorí chcú ísť v zmysle zákona slušne na svoj pozemok a o to požiadali aj ochranu, policajnú ochranu, tak nie. Tak my sme tí zločinci. Áno. Aby bolo jasné, ja, Miro Belička, Erik Hrivnák, to je miestny občan, ktorý nám poskytol aj ten pozemok, a ešte Štefan Sanislo, to je človek, ktorý mi daroval tú časť pozemku, ten podiel. Zároveň je spolumajiteľom tejto parcely. A je spolumajiteľom ďalšej časti. Tak sme boli dnes všetci štyria predvedení na krajské riaditeľstvo policajného zboru vo veci zločinu, počúvajte dobre, vo veci zločinu obmedzovania alebo teda porušovania domovej slobody štádiu prípravy. Môžeme sa na tom zasmiať, môžeme si poplakať, lebo je to veľmi smutné. Pôjdeme, priatelia, takto. Bol by som rád, keby tam išli len tí, ktorí to nepreháňali s nejakými podpornými látkami, lebo aby tam nebol potom problém. My pôjdeme autom, máme tu sondu, je to dosť drahá vec. Pôjdeme pomaličky. Kto chcete, poďte s nami. Chcem vám povedať tak, ak tam budú policajné nejaké zátarasy, kordóny a tak ďalej, nie, nikto z vás, nech sa s nimi neháda, nebije, nič. Presne tak, ľudia musia vidieť, že my sme v práve a my zákon neporušujeme. Určite si neprajeme žiadne ataky a útoky. Ja vám jedno poviem, ja som iba ku svojmu otcovi chcel ísť teraz, ma nepustiť ku vlastnému otcovi. Poviem vám to ešte inak, hej. Policajt mi dnes sám dočípal, pán Kotleba, keď vás tam bude 300, rozbijeme vás. Keby vás prišlo 10 000, tak je to politická akcia a nikto vám brániť nebude. Toto vám dneska povedať krajské riaditeľstve. Čiže 10 000 nás tu nie je. Takže budeme rešpektovať výzvy polície, ale ja s mojím bratom, lebo jeho tam môžu pustiť, lebo je rodinný príslušník. Si zoberte, že polícia mi dala super ponuku dneska. Maňo, veď ja som tu tiež ako brat. No veď toto, ja som tvoj brat. Že pán Kotleba, polícia nemá záujem zasahovať do výkonu vašich vlastníckych práv, ktoré vám garantuje ústava, a preto vám polícia dáva takúto ponuku. S kýmkoľvek z vašej rodiny v prvom, alebo druhom, alebo treťom rade môžete ísť na pozemok. A ja hovorím, to je čo toto? Aký policajt podľa akého práva ide určovať, že kto ide s kým na svoj vlastný pozemok? Áno, presne. Jedine potom, že by sme boli všetci bratia. Áno. Tak nie, že bratu. No, dobre, prídeme tam, rešpektujte výzvy tej polície, nebudeme dneska robiť žiadne problémy, my sme proste tí, ktorí dodržiavame zákon. Ja s tými pár ľuďmi si pôjdeme vytýčiť, identifikovať tú parcelu predmetnú
To bude dnes taký prvý krok k tomu, aby na Slovensku začal konečne platiť zákon pre všetkých rovnako. Teba tam tí cigáni napadnú? My pôjdeme, nenapadnú. Keď nás napadnú, budeme postupovať v zmysle zákona. Nebojíme sa o to, že by sme sa neubránili. Takže pôjdeme na aute. Kto chcete, poďte pomaličky za nami. Uvidíme, ako sa to tam vyvinie. Ďakujem.